Ahojte, vítajte u ďalšieho videa, tentokrát tu bude opäť taký kratší tutoriál. V tomto tutoriáli si ukážeme, ako zrýchliť a vyčistiť počítač. Tentokrát to budeme robiť za pomoci čistiaceho a zrýchľujúceho programu Glerisoft Utilities 4. Je to program, ktorý sa dá bežne stiahnuť, či už zo bežných serverov, ako napríklad Slonečnice Uložto, CZ a tak ďalej. Tento program je pravda, že aj v českom jazyku, a naozaj môžem povedať, že tento program je multifunkčný. Okrem toho, že ponúka možnosť bežné čistenie alebo teda čistenie jedným kliknutím, ponúka tento program ešte aj o mnoho viac čistení podľa vlastného výberu a zvolenia, ktoré si môžete dať či už na spodnú lištu toho programu alebo si môžete pozrieť v náhlade. Ako tento program vyzerá, si ukážeme. Ešte raz, keby ste chceli stiahnuť tento program, odkaz je v popisku videa. Je aj free verzia, aj full verzia. Odporúčam teda free verziu, je zadarmo, ale po prípade, kto by chcel, tak sa dá pravda, že aj kúpiť full verzia. Tak my si tento program teda ukážeme. Program spočíva z takýchto troch okienok na hornej lište a prvá prvé okienko nie je až tak potrebné. Prvé okienko, tu máte také rýchle nastavenie. Tu napríklad máte, že zapnúť autodržbu, vyčistiť súkromie pri vypnutí Windows a tak ďalej. Ak budete mať free verziu, budete mať povolené iba niektoré iba niektoré okienka, niektoré sa vám nebudú dať zaškrknúť. Tu napríklad máte nejaké informácie o licencii a tak ďalej. Teraz ideme na druhé okienko na hornej lište a tu je údržba jedným kliknutím, ktorú si teraz aj spustíme. Pravda, že dá sa tu aj nastaviť, čo má čistiť a ako má čistiť. Ak chcete naozaj podrobnú kontrolu, môžete mať teda pro verziu, ale stačí aj free, takže dáme si údržbu. Hneď si predstavíme aj tretie okienko na hornej lište a ako som už hovoril, tu na tento program ponúka veľmi, veľmi veľa rôznych doplnkových a dodatkových čistení a rôznych funkcií. Také najpoužívanejšie a najpotrebnejšie sú, na, sú čistenie registru Windows, takže vám register vyčistí, defragmentuje, zálohuje register alebo obnoví register. Na čo to je dobré, či už čistiť, defragmentovať, zálohovať a tak ďalej? No tak čistenie registru je veľmi, veľmi potrebná vec, a z hľadom na to, keby ste nečistili register, tak vám počítač pracuje o mnoho, o mnoho pomalšie. Tak určite tento register čistíte. Nie, nič z počítača sa vám nevymaže. Ak dáte defragmentovať register, tak prázdne miesto z vyčisteného registru vám defragmentuje. Takže vám spojí prázdne miesto. Ďalšie tu máme voľné miesto na disku. Takže čistič disku vám nájde nejaké chyby alebo zbytočné súbory na disku. Vyhľadá duplikačné alebo duplikované či už dokumenty, zložky, obrázky a tak ďalej. Vyhľadávač prázdnych zložiek, teda všetky zložky, ktoré máte v počítači a ktoré sú prázdne, buď ste mali nejaký program a vymazali ste ho, teda odinštalovali, ale zložky vám ostanú. Takže tento vám vyhľadá prázdne zložky a vám ich, vyčist, ich vymaže, vyčistí tak my si dáme aj na B -čku, aj C vyhľadať prázdne zložky. Snaď to nebude dlho trvať. Toto sú všetko prázdne zložky. Ako môžeme vidieť, je ja tu mám tých prázdnych zložiek naozaj požehnanie. Takže všetky prázdne zložky si vymažem. alebo preskakujem, Tak lebo v C niektoré zložky, aj keď sú prázdne, sa nedajú vymazať. Tak a práve som uvoľnil niekoľko desiatok megabajtov e, miesta, ktoré už je teraz voľné. A to iba tým, že som vymazal prázdne zložky, ktoré sú zbytočne v počítači a zbytočne vám zabrajú miesto na disku. Opravár zástupcov. Váš zástupca, keď napríklad na ploche a nie je správne zobrazený, tak vám ho opraví a váš zástupca na ploche bude správne zobrazený. Napríklad, že namiesto nejakej aplikácie alebo programu sa mu ukáže iba nejaké okienko prázdne alebo tak. Analizátor disku. Zanalizujem disk a nájde všetky problémy a to, čo by ste na vašom disku nemali mať, vám vyčistí tak dá sa to teda robiť aj cez systém alebo aj cez tento program. Tak my sa teraz presunieme na, do druhého okienka, akože vidieť kontrola je dokončená a dám opraviť chyby a opravať sa na chyby. Či už register, oprava zástupcov, odstraňovanie vírusov, oprava disku, čistenie súkromia, čistič dočasných súbrov a správa spúšťania počítača. Má menej funkcií, teda ako Advanced System Care, ale je to dobrý program a má, má o mnoho viac takýchto funkcií ako napríklad Advanced System Care a sú aj podrobnejšie. Ďalšie tu máme vylepšenie systému a to vyčistenie pamäte. Vaša pamäť RAM je častokrát dosť zaťažená a ostávajú tam na tej pamäti RAM zbytočné súbory alebo pozostatky súborov, ktoré sa nedajú vymazať. Toto vyčistenie pamäte vám teda pamäť, vám maximálne pamäť zaťaží a tým vám ju vyčistí. Ako to funguje, si môžeme ukázať. Takže tu nás si nastavte na maximum. Vyťaženie pamäti na maximum. A dajte optimalizovať. Ja som to robil už pred takými desiatmi minútami, takže veľmi veľa tam toho nebude. Zdá sa mi, že sa to dá nastaviť aj automaticky, keď máte veľmi vyťaženú pamäť, tak vám zbytočné miesto vymaže. Tak ako môžeme vidieť tu na grafe, tak sa nám maximálne zaťažuje naše pamäť RAM. Nie, neublíži sa ani systému, ani nič, len sa pamäť RAM vyčistí. Tak ako môže vidieť, tak moc miesta sa mi ne neuvolnilo, lebo ja som teda čistil túto pamäť RAM tak pred 10, 5, 10 minútami. V každom prípade, ak ste to ešte nerobili a spravíte to, tak napríklad váš počiatočný, počiatočné zaťaženie bude niekde tu na a tým, že prečistíte, tak vám to klesne napríklad až sem, jak mne záleží, pravda, že o to, koľko máte RAM, akú veľkosť a tak ďalej. Potom uh, anti-malware, je to taká ochrana proti vírusom, či to je nejak efektívne, neviem. V každom prípade odporúčam mať určite antivírus, lebo toto je taký doplnkový program a či on nejaký malver nájde. V živote sa mi to ešte nestalo, že by mi našiel nejaký malver, takže určite radšej antivírus majte aj tak. Tak ako môžeme vidieť bez vírusu. Tak ďalej. Máme súkromie, takže čistiť súkromia vám vyčistí vaše súkromie a nájde nájde niečo, čo by nemalo byť, ako môžeme vidieť, nemám tu nič také a čo je? sa vymaže vám vymaže zbytočné, zbytočné nejaké údaje o počítači, o koky a tam kde, ste, tam, kde ste sa pohybovali na nejakých internetových stránkach a sleduje vám históriu a vymaže vám nejaké citlivé dáta alebo prihlasovacie hesla, ktoré sú v vašom počítači nezabezpečené takže to určite robte a ešte odporúčam, nechajte si buď tak, ako to máte nastavené, alebo teda môžete si nastaviť aj čo chcete vyčistiť. Napríklad ja si dám internet vyčistiť, dám si vyčistiť teda aj Google, tak, tak toto tam odporúčam, všetky vaše prehliadače a internet vyčistiť. A ešte tam teda analýzovať. Tak ja si teda mažem históriu z počítaču manuálne, cez mám Google Chrome, takže buď manuálne, alebo aj takto sa dá potom drtiť súborov. Ak máte nejaké citlivé dokumenty a nechcete ich len tak vymazať a hodiť do koša, tak môžete dať skartovať alebo teda drtiť súbor a znamená to, že váš súbor je 5-krát prepísaný, takže nie je možné ho obnoviť. Tak ak máte nejaké citlivé údaje, údržba miesta to je nič, ovládanie systému, správca spúšťania, tu máte všetky programy, ktoré sa vám zapínajú pri štarte Windows a ktoré by sa aj nemuseli tak čo chcete, tak si vypnite tu máte všetky služby ale toto nič Odtiaľ to nič by ste nemuseli robiť proste stav systému takže tu máte nejaké systémové informácie ako máte grafiku, RAM procesor a tak ďalej ako môžeme vidieť potom tu máme ešte odstráňovanie súborov Windows, teda ochrana súborov Windows záloha počítača. Záloha počítača to je pod pomerne potrebná vec a ak máte, ak nemáte vyzalohovaný Windows na, nejakých, na nejakom CD-čku alebo diskoch disko, alebo recovery, tak určite si spravte zálohu systému, keby sa vám niečo spravilo so systémom, aby ste mohli obnoviť. To tu máme obnovenie systému a centrum obnovy. Ďalej tu máme hard disk, teda defragmentáciu disku. Tiež sa teda buď cez systém, alebo aj cez tento program defragmentácia pri spúšťaní počítača. Odporúčam robiť, je to niečo také ako má Smart Defrag od Advanced, teda od firmy Jobit. Vám defragmentuje pri nečinnosti systému a môžem povedať, že toto je podrobnejšia defragmentácia a analýza ako pri zapnutí počítača. Trvá to naozaj len zlomok toho, čo by trvalo, trvala defragmentácia takto pri spustenom počítači. Potom kontrola disku, záloha, obnova, odinštalovať, toto máte ovládače, s týmto nič nerobte. Ak chcete nejaké ovládače zálohovať, alebo obnoviť, alebo odinštalovať, ale ak ste nejaký nie moc skúsený, tak určite s ovládačmi nič nerobte. Potom po máme správcu súborov, takže rozdelenie spojených súborov, obnova vymazaných súborov, máte napríklad nejaký obrázok, alebo nejaký dokument, čo ste vymazali a chcete ho obnoviť, tak ak ste ešte nemali čistenie disku, tak ho môžete obnoviť. Potom tu máme posledné programy, takže môžete cez tento program aj odinštalovávať vaše programy. Kontrola aktualizácii programov. Môžem pochváliť tento program, Glebitas Utilities má veľmi veľkú výhodu, takže môžete okontrolovať všetky aktualizácie k vášmu počítaču, k vašim, vašim programom. A posledné nejaký ďalší výhodný softver. To vás na, prehodí na nejakú stránku nejakých najpoužívanejších softverov alebo teda programov, či už na čistenie počítača alebo nejaké, nejaké zrýchlenie. Ako som hovoril, tu na dole máme ešte lištu. Tu na do tej lišty sa dá pravda, že dodávať a ešte aj vyťahovať. Takže napríklad môžem sem dodať správca od inštalátorov, a môžeme si to teda nakonfigurovať. Sú tu tie najbežnejšie a najpoužívanejšie programy z týchto, takže si môžete nakonfigurovať ako chcete. Napríklad, že dáte sem defragmentáciu registru, čo vám nevyhovuje, dáte preč a znova si dáte tam. A to je asi tak všetko. Ešte tu mám pravda, že nastavenie programu, to sa nastavuje tu na ako som už hovoril, odporúčam nastaviť čo najpo, naj, naj a to najbezpečnejšie čistenie. Takže určite nechajte ten, čo máte nastavené ako doporučené, ale po prípade, ak sa v tom vyznáte, tak odčiarknete alebo odkliknete, odfajknete aj ďalšie veci. Všetky disky odfajknúte, nechvam čistí všetky disky súkromie a tak ďalej. Ako som už hovoril, tak ak máte full verziu, tak máte povolené všetko, aj podrobný sken, a ak máte free verziu, tak podrobný sken nemáte a nemáte otvorené ani, ani všetky, alebo teda nemáte otvoriť všetky čistenia. V každom prípade vám ďakujem za zhliadnutie tohto videa, toto video program Clearisoft Utilities 4, teda odkaz pod videom, ak máte záujem môžete si ho stiahnuť. Ja vám veľmi pekne ďakujem za zhliadnutie tohto videa. Snažil som sa to veľmi podrobne vysvetliť, tak dúfam, že vám to pomohlo. Aj keď asi tak až podrobne to byť nemuselo. V každom prípade, veľká vďaka za zhliadnutie videa. Ak sa video páčilo, like. Ak budete môj kanál alebo moje videa zdieľať, veľká vďaka. Aj vďaka vám si môžu iní, či už vaši kamaráti, známi, rodina, zrýchliť alebo vyčistiť ich počítač. Ešte raz veľká vďaka za všetky zhliadnutia, odbery, lajky a zdieľania. Majte sa, ďakujem a ahoj u ďalšieho videa.